si otvorím svoj autom vychladený Captain Jack. Kúpil som si ich 20 pre istotu, keby náhodou stream bol fakt úspešný. Za prvé, 6%, 6-7. Poďte sa so mnou rozprávať. Neviete ani ako ste mi chýbali, ja chcem byť váš kamarát. A dotýkať sa vás, chápete? Skúsim zhrnúť nejaké zaujímavé príhody, také čo sa mi dialo v poslednej dobe. Pohádal som sa so svojím spolubývajúcim. Budeme ho volať Pálenka, tak ho volajú Pálenka, lebo je z východu a býva pri Lidli. Ja ho mám rád úprimne, akože... Predstavte si NPCčkom, žiadny self-reflection, bere všetko strašne vážne. Úplne kurva doslova vážne. On to, čo mi zrobil, ako to bol šialené. Hneď prvý týždeň, čo som došiel na výšku, on došiel takto, že čau Peťo, tak mi podal ruku, smrdel. Povedal, že kamo, víš, ak je to tu takto pekne číse? Parafrázujem, povedal úplne čo iné, hej. Vieš, ak je to takto pekne číse? Tak to musíme udržiavať, musíme normálne čísia, že kamo, jasné, normálne v pohode, aspoň niekto tu je v udržateľnom stave. A on že jasné. Kokot, hneď prvý týždeň si robil toast v toastovači a keď si zabudol, tak niekedy, keď sa dáš kurva veľa síru, tak on sa vyprcne, hej? No, a keď sa vyprcol, zaschol. A keď zaschol, tak urobil omrvinky okolo toho toastovača. A ja som šiel robiť niečo na doske nad kuchynkou a kokot kúkam, že tam je úplne nechutné. Ty mne niečo hovoríš o čistení, hej? A dobre. Som mu povedal, že na budúce, keď tam niečo také bude, tak mu to normálne vysvetlím do posledného. Nerobím sa raduje, to normálne v konverzácii. Viete sa kľudne nájsť, keby ste fakt nejaký dobrý hacker, hej? Kokot, on si robil nejaký puding alebo čo, išiel ho umyť do umývadla, super, v pohode. A vtedy sa nám upchávalo umývadlo, takže keď si trocha viac zapúsil, tak proste to neotekalo dobre a musel si počkať trošička. On ho neumýl po sebe to umývadlo. To umývadlo bolo odporné, hnedé, od kúskov pudingu, deň starého, zaschnutého a hádajte, kto to musel umývať. Bol som to ja. Ja som ho normálne vypičoval. A odvtedy mi hovorí, Peter, ty si final boss. Peter, ty si fakt frajer. Ale úplne happy, že Peter, ty si fakt frajer. Peter, ty si úžasný. Peter, tvoja priateľka je super. A je, že čo?